Toto bude nádherné. Dobre. Áno, do piči spálilo mi nohu. Demen, špatne, to nevieš hrať, tak sa ukludni. Toto je moja obľúbená, úplne lahučké, dobre. Dano, a chceš sa pohádať? Áno, boj. Dobre, kto je zelený? Dano, chvíľku počkaj, keď prejdem. Dobre, čo robí proste? Verím v to. Dobre, ja som oranžový. Dobre, počkaj, no skoč. Ináč, keď niekto umre, tak musíme aj všetci odznova, keby ste chceli vedieť. Ináč, je tu aj šprint, či není? Dobre, poskážte si na hlavách a tam nejak. Ty dement! My sme 4, no, čo ti poviem. Dobre, mňa zhodil niekto. No. Počkaj. No. No poď. Spráte schodíky. A ideš. Bližšie choď. Easy! Ty som posunutý. Ja dojdem kde bývaš a ťa rozkopem. Aha. Ježišmar! Kto zišiel stade? Bol hen, Luka. Ja už chápem. No, pustí to. No. Dobre, vy ste nepostihnutí, ja skáčem. Ja chcem skočiť. Nie. Ja chcem. Hej, kúkajte, ja idem prvý, ale ja to dám úplne na prvýkrát, že ani nemusíte ísť ďalej. Nie. Zase sa zdrbe, Eliáš. Počkaj, postav. No. Konečné. Ting. Na prvú. Next. Ježiš, teraz sme si... Čak to hand chain together. No hen tam musí ísť dole niekto a musí stlačiť tú vonu mŕtvu. Idem tam. Chod tam. Ale keby je ten zelený šulín sa tam... Hej! No. A pome. Veľký unik, jumping som dal. Obun je jumping. No boha. Dobre. Ja som sa prebugoval. Som vám prerazil cestu. Jak sa to vypráva, že... Ja som chodil, aby ste vy mohli behať, či jak to je. Ja? Pozor. To pípa! No. To ona, to je Tracer z Overwatchu. Dobre, kto je zelený? Dobre, kto je zelený? Koho vyčápem po tej plešinke? Poďte. Pop! Ja som už ďaleko, ja nevidím. Čaute. A kto je modrý? To je Peťo, ne? Dobre, ste blázni. Toto bude halus. Pome. Preskáčte to. Dobre. Šláhalo nás. Šláčka. Lukáš, ale mňa to video už nebaví, jak chcem vidieť tie rejče. Dobre, Peťko. Ale dneska ma vyfajčíš. Čo, už si to hral? Áno, do piči spálilo mi nohu. Dement, špatne, to nevieš hrať, tak sa ukludni. Dano, a chceš sa pohádať? Áno, poj. Dobre, kto je zelený? Dano. Ty si neposilnutý, ty furt skapínaš. Ty si... Tak chvíľku počkaj, keď prejdem. Dobre, čo robí proste? Chlapci, ja už toto je prvý, chlapci, ja som kľudný človek, ale toto už... Ja som kľudný. Dobre, mne nejde vy... Keď skapie, tak si... Ja už som videl, že skočil na to ten pes. Nerestart! Ja som dal restart! Speedrun. Ja som dal a to dáme speedrun. Dobre, Peter! Peter, ty si strašný. Ja? Vy ste mi retardovaní. Ale posunúť, je druhý. Dobre, Dobre. chlapci, táto hra ničí kamarátstvo. Nie, Lánko, prosím. Neboj Vy ste mi sa. retardovaní. To len oni sú sprostí. A kde sú oni? Kde som ja? Ja som tu, dobre. Oni boli v momente. Ja, že už to lívli. Prostor sus. Ale ja to nevidím. Auto radši. A skoč!
No, dobre. Železo pes pochcaný. Ale však ten Gezi uteká. Ide jeden, dobre. Počkaj! Dobre. Hej, ja nevidím. Pomoc. Peter, ty poď! To som nemohol. Hej, ja nevidím. My sme postihnutí, jeden, druhý, tretí, štvrtý. Máš... Mne sa ľúbi, že niekto tu dojebe a ostatní začnú kričať úplne na niekoho iného. Choď. Môžeme ísť už pomalučky, chlapci, normálne, aby sme to Tuto skok? Ja som security, ja kúkam, kto skape, tak dostane čapaky. Týpek je na gauči. Tak ja už som ťa videl na tom. Dobre, týpek beha na gaučiše, prečo? Dobre. Zase Eliáš grifuje proste. Čistý lokoplayer, pochcaný. Dobre, môžete... Vyjebané kudlánky, či čo to hráme? Dobre. Ideme normálne. Hen, čo robí ten pes zelený? Kedy je zelený, Dano? Späť, a poradne. Môžete to robiť! Idem porad, stoj! Dobre. Dobre, poďte bližšie tak. Ja skočím úplne na kraj a zelený skočí ide za mňou a zase idem ja, hej, a posúvame sa. Hop, a teraz zelený. A teraz zase ja a potom pojede červený. Počkaj! No, a skok zelený a teraz červený, tak, s modrým. Dement! Nie, Peter, nie, naspäť. Ty si piča, strašná. A ja nemôžem skočiť! Chlapci, s vami toto hra, ešte Kristus tu chýba, aby som tu... Dobre. Kto je zelený? Kto je zelený? Kedy pes je zelený? Chlapci, ja žijem. Ja žijem. Zaklincoval. Zelený kochot! Čo robí hen? Jebe mu? No ja si dal piko, no aj zelený mu došiel. Dobre, my ste tak... Prosím, dobre. Skoko, stojte! Čík! Či zem, plyn! Železo preselné uteká na mieste. Ty si piča modrá, skurvená! Peter, zás, Peter, zás. Dobre. Peter, zás to posral, Peter, zás. Potrebujem to náschvál, debili tupí. Ja ti rozkopem materu! Ty si taká modrá mrtka. Ty si ma zatlačil reálne. Ja budem na Danovi. Skok! Dobre. Taký pes. Uvidíme na akú cenu Kuk! Dobre. Vybuchlo mi to na dole, na čo? Ja vám otrnem hlavy, ty kockaté! Windows pochcaný! Dobre. Ty písu! Ty... 17! Nasral som si do dupaček. Keď sa volá vaka! Že? Kurva, to mám neser. Čo vám jebe? Teraz sa musí musí sa spustiť a tam je, nenalaz do toho, čo sa točí. Dopredu, no, môžeš, pomalučky. Niekto sa musí spustiť a nemôžeš, idem ja, a nemôžeš sa dotknúť toho oného. Počkaj chvíľku. Však, zoberte ty hore za tedy, ne? Tak ja nemôžem, lebo ja nemám skákanie veľa. Keď ma ťaháš, počkaj. Dobre, môžete už! No. Rýchlo. Nie, späť. Nebojte sa, ja sa možno nakláňam takto, aby ma to netrafilo. Počkaj, idem, počkaj. A to jak sa pomaly točí? Dano, pozor. Neviem, čo robím. Dobre. Ideme. Ty pičo. Dobre, naspäť. Dobre. Späť. Dobre, nemusíte až tak. Peter, neser ma. Čakajte. A friško! A idem!
A už na druhú stranu napravo! Dobre, posledné 3. Teraz poďme na pravú stranu pôjdeme, hej, ale to je zeberieme, dobre. Dobre, ideš! Nie! Môžete byť! Však skáčte, čo tam vysíte, akemáci! Dobre, dočkajte nejaký slon, mi tu trúbi v kuchyni. Dočkaj, jojo! Nie je zle. Dobre, dobre. Čakajte, ne, čak! No, ja však vyhráte bezo mňa, hej. Rob niečo, ty prostích. Však robím! Kurva! Teraz. No! Nedočáhnem! Napravo, dobre, pravo, takto môžeme trošku... Vyzravuj biče! Ale ja sa musím rozhúpať. Musí sa rozhúpať, milí vážení. No! A 2! Suň sa! Ešte! No! A počkáme si. Ty kokos, on Ešte sa... chorás! Počkaj, idem sem takto. Jak ešte... No však idem hore rovno. No, poď hore. Nemôžem. Dobre, jebte na to, ideme. Posun sa! Poďme, jebte na to, ideme. Chod! Tento level som miloval. Ja nie. Ty zelená kurva. Nemecký pas. Nie! Ja som chcel už povedať, že vám to bude kaziť, že som vysoko hore, tak ma bude kameru oddelovať, ale som... Ale už! Kde si toľko? Dobre, ja nevidím! Nevidí! Pomoc! To čo je tu za tarikem pochcaný? Tarikem! Jak som treskol, normálne sa mi monitor prepol. Ticho, teraz pripravte si klip, teraz si pripravte klip butny, lebo toto bude normálne klip jak nikdy. MLG 360, brácho. Keby nebol až úplne dole. To je piť. Želeno! Jak ja si stál! Dead. Lukáš! Ja som zabudol, Budeš normálny, budeš vykonaný normálny, ľudia, ktoré majú vás, ktoré majú tak sa bude tam rozmýšľať, aby nebudeme, a inak nemáte na zárom!